Jarné vegánske hody aj tento rok prinášajú to najlepšie z ohľaduplnej a udržateľnej kuchyne. No a my z hashtagu sme už tu v Starej tržnici, aby ste vy o nič neprišli. Dnes to tu vyzerá veľmi skvelo. Opíšte nám, čo vlastne ponúkate. No, my sme sa rozhodli robiť donaty trošku inak, takže používame chute, ktoré sú nie úplne normálne, ale chutia fantasticky. A aké také iné chute dnes môžeme vo vašom stánku nájsť? No, najlákavejšie asi yuzu, čo je vlastne citrus curry miešaný s mizopastou, čo sú fermentované sojové boby, alebo repa zázvor je príjemná kombinácia a prípadne rakitník, ktorý je úplne typický pre Slovensko, ale práve že Slováci ho nepoznajú. Ktorý je najpredávanejší dnes? A máme box vlastne z každého donatu jeden a tam ešte aj host ušetrí, takže to je asi najpredávanejšie, lebo ľudia chcú ochutnávať a sú vlastne malé a jemné ako obláčiky, takže není problém zjesť aj 2-3. Takže my sme Tali, sme indické vegetariánske reštaurácie a sme jedineční v našom koncepte. Určite tým, že máme indických kuchárov, ktorí vždycky pripravujú to jedlo. Používame práve indické koreniny a snažíme sa vlastne dodržiavať všetky tie receptúry. Výnimoční sme ešte možno aj v tom, že sa snažíme sústrediť na ľudí, ktorí sú vegani alebo trpia potravinovými intoleranciami. Takže vždycky si u nás ten zákazník nájde, čo potrebuje. V kamenných prevádzkach naše fungujeme tak, že vlastne každý si naloží toľko, koľko zje a to si aj zaplatí. To je skvelé, pretože potom vyhadzujeme málo jedla. Takže o to sa hlavne snažíme. A dnes, čo je to taký najlepší produkt? Čo musím ochutnať? Tieto 3 omačky, ktoré sme sem zobrali, lebo to sú také naše bestsellery, určite aj festivalové, aj na prevádzkach. Aké sú to vlastne omačky? Je tam chana masala. Chana masala je cícer v indickom koreni. Taká, akože je to taká zvláštna zmes, ale to naozaj skvelé, je to taká typická indická omačka. Potom máme thajské žlté kari s mangom a s kokosovým mliekom, takže úplne bezalergenové, vegánske, aj krémové, úplne skvelé. A hlivový perkelt, to je také trošku tá slovenská klasika, ale tiež je s kokosovým mliekom, takže si ho môžu dopriať vegani. Náš vnútorný stánok je špecifický tým, že ponúkame rastlinné mlieka, rôzne ochutené, teda vyrábame z rastlinných, teda z orechov, z mandlí, z lieskových a keď teda niekto nechce orechové, tak máme makové. Čom je výhoda takéhoto alternatívneho mlieka voči obyčajnému živočíšnemu? Aká je výhoda? Takže hlavne je to pre tých, ktorí buď majú intoleranciu na laktózu, čiže nemôžu klasické mlieko a laktózu. Čiže je to pre nich ako prvá náhrada toho mlieka. Chutí to presne ako, snažili sme sa tou chuťou trošku napodobniť aj to mlieko, čiže je tam aj veľa percent tých mandlí, čiže je veľmi také tukové. A pribudol nám nový produkt, mandlový jogurt, je čistý, bez cukru, bez konzervantov, obsahuje živé kultúry, tak ako jogurt má mať, prebiotikum, vlákninu a to je všetko. Čiže fakt jednoduchý jogurt, ktorý si doma môžete ochutiť. Náš stánok je jedinečný asi v tom, že my nie sme tak úplne gastro, my sme nezisková organizácia Vagus, ktorá pomáha ľuďom bez domova nejakým spôsobom sa vrátiť alebo začleniť naspäť do spoločnosti. Takže vlastne my tým ľudia, ktorí vlastne si u nás kúpia nejaké to jedlo, tak vlastne podporia našu neziskovú organizáciu. A čím je výnimočný? No tým, že vlastne vidíme všetko, ako sa robí. A čo vlastne dneska ponúkate? Tak dneska je to taký náš hit, je to thajský street food, sú to rýžové rezance, ako v Bratislave taký známy pojem je kokosko, vlastne sú to rýžové rezance z tofu, arašidové maslo. Po dobrom jedle sa treba aj dobre osviežiť. Takže čauko. Čauko. Čo také najlepšie tu máte? No určite teraz, keď už začína leto, máme tu, že super, to sú naše prírodné sirupy domáce a asi taká najviac osviežujúcejšia je bazálka, zelené korene a levandula čučoretka je najobľúbenejšia, čo fakt vie príjemne osviežiť po super jedle. Ani dnes tu nechýba sprievodný program a tento 3. ročník je plný skvelého jedla, aktivistov a blogerov. Ale
Alex, čo si došla dať dobré? Ešte neviem, ale rozhodne niečo vegetariánske, keďže ja nie som vegán, ja som raw vegán, ale aj raw vegánskych vecí je tu fakt, že veľa na výber. Čo by si mi odporúčila, čo už si tu niekedy mala? Tak ja momentálne pijem kokos a určite nejaký raw koláčik. Ja som práve mala neuveriteľný cupcake od plantáže. Kamarátka mi povedala, že vraj sú kde? V Martine? Otvorili v Martine a mala som cupcake, bolo to niečo ako carrot cake ten spodok a na vrchu bol taký neuveriteľný malinový krém a na druhom bol krém z bielej čokolády a boli naozaj úžasné, strašne dobre, spolu všetko chutilo a... Že to musím zochutnať, hej? Definitívne áno, definitívne. A ty si aj vegánka? Nie som vegánka, som vegánka asi tak na 90% a to myslím tak, že 90% mojej jedálničky je čisto vegánskeho, ale neprehlasujem sa za vegána pretože niekedy dostanem chuť na rybu a netajem sa tým, že si ho aj dám, niekedy mám chuť na brutálny kebab a dám si ho, ale naozaj 90% času sa stravujem čisto vegánsky. Dnes sme sa teda presvedčili, že aj vegánske jedlo dokáže byť rôznorodé a ozaj zaujímavé. A vedeli by ste si to vy predstaviť byť takým vegánom? Isto nám dajte vedieť dole do komentára. No a ak sa vám páčilo toto video, dať like a odber na náš kanál.